Takže čaute, vítam vás znova. Aj Milan, ešte so Štefáni. Vítajú vás aj naše kolobežky a môj kamarát, kameraman. Nezradil. Takže, máme tu part 3. Tretí už. Takže ideme znova na kolobežkách. Tí, kto ho nepoznajú, toto je Xiaomi 450 W. No 400 iba, ale 1000 max. 400, pardon. Mám takáto, toto mám displej, a je to 5 Pročka. Toto je Aprilia, ja ju volám Aprila. A ja. Obidvaja. Toto má zase 350 W. Špičku možno tak 700. Špičko možno tak 700-800. Možno, hej. A ja mám menej nabitú. Ja mám 4, no 3 tiež bodky a ty máš koľko? Tiež 3 pavičky. 3, tak to je ako inak. keby menej, hej. A ja mám koľky 70% teraz. Takže ideme si ukázať Milana Štefanika zástavku. Máme zástavku tam. To je, že 5 minút je to. A potom si ukážeme staré dve starožitné autá opustené. Dobre, ideme na to. Cestou si budeme užívať. Jupi! Dobre, ideme. Dobre, ideme, poďme. Poďme na tú zástavku pozrieť. Tu máme aj lavičku. Wow. Sice ten Štefanik nevyzerá tak pravdepodobne, ale tu hej! Normálne sa na to pozrite. Je to krása. No, takže. Krása. Nenosí to na McDonald's, nevedíte. Pre ľudí pevného dačo a vytrvalosti jed nemožnosti. Nie. No, tu vidíte. Dobre, poďme po tým autám. Hej, tam na Mekáč, chodí tu Vazieviska 800 stovka. To je všetko. To je všetko, takže tak asi to je Takže všetko. a ideme do tam. Tak to ideme. Je rýchle. Tak. Pozor, idem. Poď sem. Poďme cestou na ihrisku. Počkaj, ako? Hore na ihrisku, ako to dobré. Takto. Poďme cestou cez ihrisko. Zrýchlenie plné maximálky. Ja ty keď máš 300 batov. Hore. 300 batov je na 350 bodej. To odpruženie, super. Poďme dole, tuto dole. Nie, rovno cez ihrisko. Ale bacha na auto. Hej, jak ten Mercedes. To nie si veľmi zoročili vodici. Poďme, čakaj, tuto ideme dole, však? Ja dobieham, nie rovno. Rovno? Čakaj, stoj. Kade ide? Rovno cez ihrisko. Dobre. Už mám dve. Nevadí. Nevadí, to dá. Teraz do kopca. Plný pínik. Pomáha sa ľudský človek. Kámo, ja máš Miko. Taká drevo. Drevo, hej. Dobre, vidíte? Dobre, asi. 2,31. Máme 26. Vieme. Tu je. No, tak tu vidíte. Rover 70. Značku Nono. Značku Značku Nono. Ale tak to je odpustené. Buchy si. Ale tak to je opustené. To je úplne jedno. Tiež pravda. Posuj. Nevadí. No takže. Ale celkom v pohode autíčko. Počkaj, ja sa chcem pozrieť dnuka, čo tam je. Rover. Ukáž? Počkaj, chcem pozrieť, že či tam dnuka dačo je. Ešte. Bo tu nemalo dosť. Raz sme tu teraz bol telefónom. Tam dole bol telefón. Hej. Hej. Aj doklady. Pamätáš si? A stolička, vidíte? Tak si A už... obidve autá sme vám chceli ukázať. Sú toho istého majiteľa. To je to, hej.
frajer. Keby ste sa chceli pozerať na lúčku, to máte stoličku. No tomu ver. Príďte, ne. Chytiť alergiu, komáre doštípať. Keď chcete zavať komárov, tam choďte. Hej. No dobre, takže... Bacha, neprejde tu takú chovku. No dobre, ideme dole. Plný plieník! Smerovečka, to je podstatné. Takže nemáš príľubu. Nemáme zapnúť. Tu je ďalšia kárička. To je taká obyčajné autíčko, čo vidíte každý deň na ceste. Krása. Normálne. A ináčky nemám tu mať. No, to je super. Taký dženč. Neviem, čo to je znamená záznač. Aby ste videli. Ale taký luxus. Hej. No a skôr sa tam rozbilo. A som vidí to tu. Hej, Taký Uvidíte tam to, čo je? More. to je motýl, sa bojíš motýla. To sa zostráš. A hovorím, aké staré, pekné, klasické auto. Pozor! Páne, debil. Ježiš! Nie, to nie je stršenie. Dejšieho more stršeň. Dobre, To pohode. je zostravka. A ešpecitka. Hej! Zaspoj mola. Čo je? Čo je? Kamo? Ježiši, more. Či ideme to nacháňať? Za čo bolo za mnou? Neviem, rýchlo. Plaky. Drift to je moje. Papierové. Ježiš. Ježišisko. Fuj, Takže Amelie aj bez. Nie, pozor. Neobrážne ty. Pozor, čo si mi na ňu dal. No dobre, tak asi už končíme, lebo 7 minút to máme. Už to je na čo, 7 minút? Hej. Takže 7 minút. No takže ideme sa s vami rozlúčiť. Chcete part 4, už máme asi aj vymyslený moji. Chcete part 4, ukážeme vám ihrisko, na ktorom sa pretekáme. No. Lajčiky, odberiči, zliadnutia, všetko. More, všetko. Jasné? Ľubíme vás všetko. Pusinky posielame. Čaute.